Milí priatelia, vážení diváci, ahojte, opäť vás všetkých pozdravujem a vítam u dnešného videa. Na dnešný deň som si pripravil viacero služieb, ktoré vám budem ukazovať. Začnem tými štandardnými, klasickými, ktoré každý od DJ očakáva. Takže to je ozvučenie svadobnej miestnosti, vrátane ďalkovým mikrofónom na príhovory, prípadne program, ktorý budeme realizovať počas svadobného večera. Máme v celej miestnosti elegantné nasvietenie miestnosti, zladené s farbou výzdoby, taká fialová magentová farba. Zároveň mám tu 4 profesionálne beamové hlavy, ktoré naozaj robia veľkú svetelnú show počas voľnej zábavy. Máme tu klasickú zrkadlovú gulu, používam 2 modré laseríky na vytvorenie tzv. Hviezdnej oblohy na strope. Ďalej tu mám pripravenú videotéku, máme tu takéto provizórne premietacie plátno, kde vlastne budem počas večera púšťať videoklipy k pesničkám a samozrejme aj virtuálnych tanečníkov, teda Just Dance alebo tzv. Kinect. A potom z tých iných služieb, ktoré nie sú také štandardné, tak vlastne mám tu pripravený bubli fúk, vimo efekty a na dnešný deň idem aj ozvučiť sobáš, ktorý sa koná v Revúcej v záhrade 1. slovenského gymnázia. Ja si myslím, že sa máme všetci na čo tešiť a v tejto chvíli vás pozývam na pozeranie dnešného videa, tak vám prajem príjemné pozeranie a ahojte. Dobrý večer. Všetkých vás ešte raz dnes srdečne vítam na dnešnej svadobnej hostine, ktorá sa koná pri príležitosti, keď si dvaja mladí ľudia povedia svoje áno. Milá Lenka, Matej, ja by som vám veľmi rád poprial ešte raz všetko to najlepšie na vašej spoločnej ceste životom. Veľa lásky, šťastia, zdravia. No a hlavne veľa detí, aby ste mali takúto obrovskú radosť, ako vidíme teraz pred našimi očami. No a v tejto chvíli prišiel ten významný čas, aby ste ukázali, ako vám to funguje aj na tanečnom parkete. Tanečný parket je váš. Nech sa páči, poprosím ešte jeden veľký potlesk. A keď stratí cieľu, slúbili sme si, že od dnes navždy v dobrom majcom šťastí, nešťastí. Až na koniec leta, príde mať sa tam,
za tento chvíľu prišiel ten čas, aby sme vás všetkých pozval na tanečný parket. Poprosím vás, postavme sa zo stoličiek a vytvoríme velikánsky veľký kruh okolo našich mladomážlov. Nech sa páči, poďte na tanečný parket. Pozrie sa, tomu srdce zaplesá. Preto je to veľmi divná vec, že som dosiaľ ešte mládenec. Ani vám to nepoviem, koľko ma už chcelo žien. Ale ja som každej košom dal a do uška zaspieval. Len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Nie, veru nie, žena zima nedostane, to sa radšej nechám zahrábať pod čiernu zem. Hej, mne na svete slenení, hej, lebo nemám ženy. Nie, veru nie, žena zima nedostane, to sa radšej nechám zahrábať pod čiernu zem. A dievčatá, poprosím vás, ruky hore. Baby, hands up. Ale kľudne aj chlapi, poďte na to. Kľudne všetci. Poprosím vás, ruky hore. Să-ți spun ce simt acum.